Je tu tá zaužívaná dogma, že les je nás všetkých. Je to síce pekné, ale reálne ten les nás všetkých nie. No to je tragédia toto. A tu ide o to, že či niekto nechcel ako uhrať tú zvýšenú ťažbu niekomu, no. Pojem ochranár nikto nepoznal. Taký pojem neexistoval. Viete, kto bol najväčší ochranár? Vlastník. Ja keby som bol majiteľom 300 hektárov lesa, mňa by ten les živil. A nedovolil by som, aby mi do toho niekto hovoril, že mám tam hniezdo bociana čierneho, tak skôr ako mi ho ukážete, bude deň predtým odstrelený aj bocian aj hniezdo. A že tam mám medveďa, vlka, rysa a neviem čo, všetko bude odstrelené, lebo ja budem chcieť zdravé stromy pestovať. Niekto má vášne pre filatéliu, niekto zbiera motýle, tak niekto poluje. Bodka, hotovo. To buď človek má tú zelenú krv, alebo ju nemá.